Milí rodičia, toto je video pre vás, kde sa vám budeme snažiť obidve z Viki predstaviť, čo je to prevenčný program Jurko a babička. Trošku povieme o tom, prečo sme ho vyrobili, kto vlastne sme, o čo nám ide, aká je naša vízia alebo cieľ. Priblížime vám dej tohto bábkového divadielka a snad nás ešte čosi nápadne. Takže úplne v prvom rade ja sa predstavím, ja sa volám Lívia Halmken, som riaditeľka neziskovej organizácie Tlakový hrniec a toto je naša lektorka Viktória Staňová. Dobrý deň. Ktorá je v drvej väčšine hlavnou autorkou tohto divadielka, preto som si ju tu pozvala. Takže Viki, povedz nám trošku viac o teba, kto si, čo si, aké máš vzdelanie, ako si sem prišla. Ja som študovala predškolskú a elementárnu pedagogiku na univerzite v Ružomberku a taktiež aj primárne vzdelávanie, čiže s deťmi pracujem celý čas. Ale predtým ešte v detstve som mala také milé hobby a to je bábkové divadlo. Si vlastne takto načala, tak rovno predstav, ty tu máš na stole našich protagonistov, tak povedz, že o čom je toto bábkové divadlo? No. Čo deti zažijú, keď si nás zavolajú pani učiteľka, pani riaditeľka do škôlky? Koho stretnú? Tak v prvom rade stretnú tohto Jurka. Čaute! Takže tento Jurko má svoju babičku, ktorá ho vychováva. A tento vzťah je veľmi vzácny a teda spoločne majú nejaké to puto a Jurko sa u babičky nachádza, je to taký šibalský trošku chlapček, ktorý má rôzne sny alebo aj také predstavy o živote, ale raz v jednu nedeľu babka pošla Jurka do obchodu po nejaké jedlo a teda chce, aby im nakúpil na to, aby mu urobila palacinky a on sa teda rozhodne ísť nakúpiť niečo do obchodu. A po ceste stretne naši pani Ríšavu, to je táto lištička, ktorá nie je úplne taká pozitívna postava v tejto hre. A teda predstaví sa Jurkovi ako jeho kamarátka, alebo skôr s ním chce nadviazať to priateľstvo. A začne mu hovoriť, že kde všade ho videla, že ho videla na pieskovisku, že sa mu veľmi páči, ako vyzerá a že by s ním rada nadviazala nejaký kontakt. A teda Jurko jej povie, že tak buďme kamaráti, že babka mi povedala, že sa môžem pozdraviť, že mám byť milý na ľudí, tak budem. A teda táto líštička si ho tak nejako aj obmotá, ako to líšky zvyknú, že si ho aj chytí za ruku a idú spolu do obchodu. A Jurko nejako nenamieta, lebo mu je neslušné odmietnúť jej ponuku. A tak spolu idú ďalej a po ceste mu ponúkne cukrík, kedy Jurko tak zbystrie, ale povie si, že a čo mi zrobí taký cukrík, veď cukrík je fajn, cukrík je sladký, mám rád cukríky, tak si do ňoho zahryzne a náhle sa ocitne na zemi a vlastne zaspí. A keď takto spí, tak líška okolo neho chodí a prezerá si ho a pýta sa vlastne deti a tam celý čas vlastne interagujem aj s deťmi, že pýtam sa ich rôzne otázky, že či by som mal, čo by som mal, čo by som nemal a tá líška sa takisto pýta, či ho môže pohľadiť po tvári, či mu môže ísť do vlasov a ja teda budem reagovať na tie deti, čo mi povedia a tam sa ukáže, že kto má aké hranice a či vedia povedať nie, alebo či im je príjemné, že nejaký cudzí človek sa ich dotýka, alebo to majú tak nastavené, že je to v poriadku. Takže tam sa to ukáže. No a posledná otázka je taká zarážajúca, až taká, že sa zastaví dých pri tom podľa mňa, že sa ich opýtam, či mu môže ísť ako keby, že do nohavičiek. A on vtedy ako keby sa zobudí a skríkne na ňu, že tam mi nikto nepôjde, tam proste musím odísť. A rozbehne sa a líška za ním ešte kričí, že pozor, bude to naše tajomstvo, že nehovor to nikomu. A teda dojde domov
A K babičke. A babička ho privíta, on celý zadýchčaný, lebo utekal po ceste, že čo sa stalo a začne to babke vysvetľovať a vysvetlí mu, že sa aj hanbí jej to povedať, lebo on mu povedal, že to má byť tajomstvo a on to teda prezradí. Babka ho pochváli, že si to nenechal pre seba. A začneme sa spoločne s babičkou a s Jurkom rozprávať o dobrých a zlých dotykoch, že čo je to vlastne dobrý dotyk, zlý dotyk, či bytie, alebo celkovo, že dotyky od ostatných ľudí, alebo od iných ľudí, či sú nám príjemné a keď nám nie sú príjemné, či ich akceptujeme, alebo neakceptujeme. Jasné, že to nepoviem takýmto štýlom, ale pri deťoch sa spýtam, či im to je príjemné alebo nepríjemné, keď ich pohľadí ich spolužiak napríklad, alebo či už povedali niekomu nie, ak s tým nesúhlasili, že niekomu musia dať pusu, lebo dnes sme naučení, že daj pusu babičke alebo daj pusu tete a neuvedomujeme si, že práve predátori alebo páchatelia sexuálneho zneužívania prichádzajú práve od tých ľudí, ktorých poznajú deti. Je to až 70 až 80% prípadov tohto znásilnenia. 70-80% zo všetkých zneužívaní je vykonané niekým, koho tie deti poznali. Správne? Presne tak. Tu by som asi chcela aj doplniť, že vlastne naša úloha nie je nejak zneistiť deti pred fyzickými dotykmi, že považujeme fyzické dotyky za niečo potrebné, dôležité, až priam nutné. Avšak samozrejme tam teda tie deti učíme, že za akých okolností tie dotyky sú správne a nesprávne, a na akých miestach na tele a tak ďalej. Čo je to len chcem tak ako keby dokresliť, aby si rodičia nemysleli, že deti varujeme všeobecne pred nejakou nehou, ktorá do života úplne že patrí. Vieš ešte nejaké iné štatistiky? Alebo nie, najprv dokončí príbeh, že čo sa potom deje? Teda ešte na konci sa rozprávame o dobrých a zlých tajomstvách. Že napríklad dobré tajomstvo môže byť to, keď mamka s dcerkou si povedia, že ideme vytvoriť ockovi oslavu, tak musíme to udržať ako tajomstvo, takže nehovor mu nič. To je to dobré tajomstvo a zlé tajomstvo je práve to, ktoré v nás vzbudzuje nejakú neistotu alebo strach alebo zneistenie, že je to niečo, čo nám nie je príjemné a dieťa by to už malo vedieť aspoň trošku pomenovať, že nejaké tie kontrolky tam sú prirodzene, že deti majú v sebe takú tú prirodzenú cudnosť. Že možno ešte taký ďalší indikátor medzi zlým a dobrým tajomstvom je, že tie zlé tajomstvá sú častokrát podfarbené takým nejakým vydieraním alebo vyhrážkami, že ak toto niekomu prezradíš, tak ublížim tomu, alebo tebe, alebo niečo hrozné sa stane. A v takom prípade, ak niekto toto zverí dieťaťu, že musíš držať tajomstvo, lebo ináč sa stane nejaká katastrofa, tak to deti by mali hneď vedieť rozoznať, že toto nie je dobré tajomstvo a určite by to mali povedať nejakej dôvernej osobe. Počas toho divadielka učíte aj nejak detí, že ako to niekomu povedať, alebo že komu to povedať, keby sa niečo také dialo v ich živote? Určite na konci tam vlastne prechádza medzi nich aj pani Ryšavá a oni sa jej učia povedať nie. Čiže ona sa ich má opýtať, že či ich môže pohľadiť napríklad po tvári. A nerobím to vlastne pri všetkých deťoch, iba tie, ktoré sa prihlásia, aby to nebolo také násilné. A teda deti naozaj vedia potom povedať to nie. A tiež sa ich tam veľa pýtam, čiže sa ich budem pýtať, že či by niekomu takéto tajomstvo povedali, komu by to povedali a začnem s nimi aj komunikovať o tom, že je dôležité to povedať nejakej kompetentnej osobe, čiže nejakej dospelej osobe, ktorej dôverujú, či už to je pani učiteľka, niekto doma, rodičia alebo starka, ujo, teta a tak ďalej. Takže keby sme mali zhrnúť cieľ tohto preventívneho programu divadielka, babkového divadielka je, že dať deťom ponaučenie také možno zvláštne slovo, ale vedomosť o tom, že dotyky môžu byť príjemné aj nepríjemné, zlé aj dobré. Zlé môžu byť aj tajomstvá, môžu byť aj dobré tajomstvá a komu povedať, ak by teda sa ich niekto dotýkal zle, a ešte k tomu to aj potvarbil, že to má byť tajomstvo.
Áno, a pridala by som k tomu ešte to také prirodzené budovanie si hraníc vo svojom živote, lebo veľmi pekne to je potom využiteľné aj v dospelosti. Ja som sa stretla ešte s takými príbehmi počas toho, ako som vytvárala toto divadelko, tak som komunikovala s mnohými mojimi blízkymi osobami a naozaj sa mi popriznávali mnohé moje kamarátky, čo si zažili v detstve niečo takéhoto typu a nikdy v živote to nikomu nepovedali a mne to povedali takto z fleku, že počujem, mne sa to stalo, ale ja som nevedela, čo sa vtedy deje a nebolo to úplne len toho rázu, že hneď to bolo, že zneužitie sexuálne, ale bolo to tiež fyzické, ale nevedeli, že čo sa vtedy odohráva a vôbec nevedeli povedať nie, lebo sa báli, že im ublížia, lebo to boli väčšinou dospelí chlapi, ktorí si na nich robili dobre. Vieš povedať nejaké štatistiky, lebo mnoho rodičov asi, ktorí sledujú toto video, si povedia, že no tak dobre, ale tak choďte k starším deťom alebo k mladým dospelým, ale že prečo do škôlky? Či škôlkári vôbec potrebujú takéto niečo zažiť, počuť. Samozrejme, že čím skôr dieťa rozozná, ak by mu niekto blížil, tak tým lepšie, lebo potom vie, kam to povedať. Ale poznáš nejaké štatistiky, vieš povedať, že koľko žien alebo koľko mužov sa stretli s nejakým obťažovaním? Tak pátrala som po internete a teda zistila som, že napríklad z UNICEF robili takýto prieskum a štatistika hovorí, že každá 8 žena si zažije približne každá 8 žena si zažije sexuálne zneužívanie fyzického typu a potom ešte každá 5. žena aj neformálneho. Čo ty myslíš? To znamená to neformálne, že nejaké buď sexuálne narážky, alebo to je aj psychické zneužívanie, čiže dáva na tú ženu nejaký nápor, alebo online vydieranie rôznymi fotkami, alebo posielaním nahotín a podobne. Ako je to medzi mužmi? Medzi mužmi to je každý 11. chlap sa stretol v detstve s takýmto s takouto skúsenosťou sexuálnou. Ja akurát, keď som šoferovala dnes ráno do tohto štúdia, tak som počúvala rozhovor od sex terapeuta Jay Stringer. Ten robil veľký prieskum a ten hovorí teda z jeho výsledkov, že 1 z 3 žien sa stretla so sexuálnym obťažovaním v detstve. Čo samozrejme nehalo veľký dopad na ich životy. A toto je vlastne, aj by som povedala, taký cieľ našej organizácie Tlakové hrnca je, že naozaj prajeme, aby z detí, s ktorými sa stretávame, vyrastli dospelí ľudia, ktorí budú jednak vedieť, tvoriť a udržať životné partnerské vzťahy, ideálne manželstva, a aby dokázali tú svoju sexualitu žiť v týchto vzťahoch v celej svojej integrite. Je to, keď môžem doplniť ešte, je to naozaj veľmi taká alarmujúca téma podľa mňa, lebo kamarátky, s ktorými som sa stretla a zažili si toto. Mala som jednu takú stránku, ktorá sa tomu venovala, že snažila som sa ako keby tie ženy vyzývať k tomu, aby povedali svoj príbeh. A teda keď mi to jedna kamoška napísala celé, akože do bodky ten príbeh, tak mi napísala, že Viki, ja to zažívam znova, že ono, to je veľmi hlboká trauma, ktorá potom do dospelosti tak vplýva, že vy nemáte záujem o žiaden sexuálny vzťah, takže áno. Je to potom veľmi ťažko liečené. Je to veľmi ťaživá téma, veľmi dôležitá téma, veľmi intímna téma. Rodičia, ktorí nás teraz počúvajú, si ale povedia, a tak moje 5-ročné dieťa potrebuje o tomto vedieť, možno sa dokonca bude báť, že vy sa idete rozprávať s takými malými deťmi o sexe? Čo by si na to povedala? Ako to máme? Ako to máš ošetrené? No, nejdeme sa rozprávať o sexe ani o ničom takom podobnom. Je to hlavne o tom, aby sme ich naučili naozaj tie základné hranice si budovať už od detstva. Možno také neviem, či to mám povedať, že pikantnejšie slovo, ktoré sa tam spomenie, je v podstate nohavičky. Hej? Okay. Dobre, to je len aby rodičia vedeli, že čo tam bude, čo tam nebude.
nehrozí, že potom ako deti absolvujú toto divadielko, že práve, že ich to bude nejak nabádať k viac dotykom, že budú teraz skúšať, že ich to práve navedie? Nie, pretože my to máme ako keby tak ošetrené, že my im ideme ukázať o tom, že čo všetko to môže spôsobiť. A že toto sú hrozby a snažíme sa aj vymyslieť nejakú metodiku potom, s čím môžu pracovať aj učitelia v škole, aby to potom mohlo fungovať tak, že sa tie spomienky z toho divadielka potom budú pretavovať do toho reálneho života aj u nich a učiteľky budú naďalej pracovať s touto tematikou. A áno, teraz medzi deťmi je taký fenomén, že si tak rôzne ako keby, že ukazujú alebo sa snažia načrieť do toho intimného sveta práve toho, čo majú v nohavičkách, lebo to je pre nich zaujímavé alebo také neprebádané, alebo ako to povedať, ale nám nejde o to, aby sme im ukázali návod na to, ale skôr im ukázali, že pozor, že toto je len tvoje intimné, kde ti nikto nemá ísť. Iba ako keby, že a už vôbec nie niekto dospelý. Už vôbec nie niekto dospelý. Nesmie zabudnúť na doktorov, hej, tam je to trošku inak, ale stále tá intimita tam musí byť, čo sa týka tohto, hej, že vôbec niekomu ukazovať niečo zo svojho náhého tela. Možno by ale protiargument mohol byť, že však deti nie sú úplne asexuálne, aj v tomto rannom predškolskom veku. Oni sa potrebujú objavovať, overiť si, že to, čo mám v gaťkách, že či je rovnaké, ako má moja kamoška v gaťkách. Čiže do nejakej miery to tu asi vždy bolo, že si tak overujú to telo kamarátov a kamarátiek, že to by som chcela asi len tak podotknúť, že toto ako není nejak náš cieľ tie deti haniť alebo zahambovať, že tomuto sa v podstate tam v tomto divadielku ani nevenujeme. Tam je to naozaj o tom hlavne, aby sa nestali obeťami dospelých predátorov. To treba mať vždy na mysli, že toto je náš cieľ. Nemusí to byť len dospelý predátor, ale môže to byť teda aj detský predátor alebo ich rovesník. Môže ísť o nejaké obťažovanie tiež z ich strany, ale oni si to teda neuvedomujú a psychické újmy sú úplne rovnaké. Že nie je to vôbec vec, ktorá by bola zanedbateľná. To asi aj potvrdzujem, že v Tlakovom hrnci, keďže sa venujeme takýmto témam, tak občas nám cinkne telefón aj od veľmi zúfalých pani riaditeľiek alebo učiteľiek z materských škôl, kde oni teda pozorujú také rôzne javy, ktoré si nevedia vysvetliť a nie sú to tie typické hry na doktorov, na tým by človek mávol rukou, hej, ale sú to naozaj javy, kedy deti, dajme tomu, kopírujú isté sexuálne praktiky, ktoré pravdepodobne videli. Ja predpokladám, že z pornografie, alebo im to niekto ukázal, alebo ich niekto schválne vystavuje takémuto obsahu. Čiže náš program vlastne adresuje aj toto. Nebudeme sa samozrejme s deťmi rozprávať o pornografii a tak ďalej, ale máme tam taký kúsok, taký blog o tom, že keby náhodou videli nejaké videá alebo fotky, kde sú nahí ľudia, prerozprávaj to kľudne ty. Áno, že vlastne tam, kde majú ako keby kde máme zobrazené časti tiel, ktoré máme zahalené vtedy, keď sme napríklad na kúpalisku alebo na plavárni, tak keď sú odhalené a dieťa je tomu vystavené, tak má urobiť 3O. To sme vlastne zobrali od našich kamošov z Nepornu. Z knižky špatné obrázky, dobré obrázky. Áno. A teda oni tam majú 3O. Odvrať zrak, odíď a oznám to dospelej osobe. Alebo niekomu, komu dôveruje, že a naozaj máme ako keby aj peknú spätnú väzbu od mnohých detí, ktoré to spravili a rodičia nám povedali, že tak prišiel si za mnou s tým a je super, že si to spravil, lebo naozaj tá pornografia je stále čoraz viac a viac dostupnejšia a my sa neuvedomujeme, ako ľahko sa dá ku nej dostať a deti sa ku nej dostávajú v čoraz nižšom veku.
Častokrát úplne nevyžiadanie, že buď im to niekto ukáže, alebo to niekde na nich vyskočí, že nie je to tým, že by si to same vyhľadávali. Dobre, možno taká posledná otázka je, že predsa len, ak by nejakí rodičia boli ešte stále zneistení a stále si nebudú istí, aj potom, ako si vypočuli tento rozhovor, že môžu prísť na takéto divadielko, dajme tomu, že im teda príde oznámenie, že ich dieťa v škôlke bude absolvovať takéto divadielko, môžu sa prísť pozrieť? Ja si myslím, že určite áno, z mojej strany, ale čo sa týka kapacity škôlky, tak tam už je to otázne, že či sa tam vojdu. Ale ak by sa teda vošli a chceli by, nie som vôbec proti. Ďakujem. Tak ďakujem ti, Vicky, že si prišla predstaviť týchto troch protagonistov prevenčného programu, alebo inak nazvané Bábkového divadla Jurko a babička. Ďakujem ti. Ďakujem aj ja.